No to bol taký podobný efekt, ako keď pred malého chalana vysypete krabicu Lega. I tam sa netreba pýtať, že prečo to. Tam už proste treba niečo postaviť. A tu takto ležali tie rozházané, rozlámané, zrezávané kusy strojov. A mňa to malé decko vždycky mrzelo, keď som v múzeách videl podobné zariadenia, oni boli nehybné. Hovorilo sa o nich iba v minulom čase. A mňa to tak ako... Normálne ma to hnevalo, aj si to pamätám doteraz, že ma to ako dieťa hnevalo, že veď prečo to nehýbe, však keď tie stroje fungovali v minulosti, tak predsa musí byť možné ich uviesť do prevádzky aj dnes. Tieto mlyny nepracovali pre Kvačany, obec, ktorá je dole po prúde, ale pracovali pre tri obce, ktoré sú proti prúdu. Dnešné názvy Huty, Veľké Borové a Malé Borové. Tie dnešné lúky a les, to bolo rozorané vlastne až po hrebene. A v čase najväčšieho rozvoja tam žilo vyše 3,5 tisíca ľudí. Čiže keď tam tí ľudia žili a nežilo ich tam málo a 90% ich stravy boli obilniny, ten mlyn je niečo, čo tá komunita potrebuje. Iný zdroj energie, ako energie vody, ako energia vody, v tom čase vôbec nebol k dispozícii. A oni u seba vo svojich katastroch vodu jednoducho nemajú. Tam je iná geologická stavba. Museli teda ísť po tej vode do doliny, až teda našli miesta, kde tie prietoky a spády vôbec umožňovali stavbu toho mlyna. No a tak sa stalo, že tie mlyny sú na mieste, ktoré nám dnes z dnešného hľadiska akoby nedáva zmysel, že sú ťažko prístupné ďaleko od tých dedín, ale oni jednoducho lepšie miesto pre stavbu mlyna nemali k dispozícii a ten mlyn bol pre nich natoľko významný, že ho teda postavili aj za cenu toho, že bol takto od ruky a v pomerne náročnom teréne. Vieme, že nejaké mlyny boli v Kvačianskej doline už v čase prvého vojenského mapovania, to znamená niekedy v polovici 18. storočia. A na druhom vojenskom mapovaní už sú naopak celkom presne zaznačené mlyny, dokonca v tom čase existovali až tri. Ten jeden bol na trošku menej výhodnom mieste a jeho teda nakoniec zobrala povodeň v 1914. roku a už nebol obnovený. A do dnešných čias sa zachovali tieto dva mlyny. Horný, ktorý voláme podľa posledných mlynárov, aj Gedešovský, a dolný mlyn s pílou, ktorý podľa posledného mlynára nazývame Brunčiakovský. Horný mlyn je datovaný úplne jednoznačne vročením na tráme v izbe do roku 1896. Ale je zrejmé, že vznikol prestavbou nejakého staršieho objektu. Nemusel byť možno nevyhnutne na tom istom mieste, ale zrejme to bol nejaký z predchádzajúcich starších mlynov niekde v tejto lokalite. Dolný mlyn nie je vročený vôbec. Predpokladáme vznik niekedy na konci 19. začiatku 20. storočia. Čiže on vlastne vekom vôbec nie je vzácny. Máme na Slovensku oveľa staršie mlyny. Aj stavba je to vlastne veľmi jednoduchá, taká základná stavba ľudovej architektúry. A paradoxne stroj píly, ktorý sa tu nachádza, je starší než mlyn samotný. Sem bol privezený až v 30. rokoch, ale dnes vieme spoľahlivo povedať, že vyrobený bol pred rokom 1873. A ten je pomerne vzácny, lebo tak starý stroj sa teda naozaj zachoval len veľmi výnimočne, ak vôbec. Teraz sa nám koleso už rozbehlo svížnejšie. Tento 150 rokov starý gáter sa rozbehol a je vlastne pripravený pracovať. Ten princíp fungovania toho stroja je veľmi jednoduchý. Vnútri v stroji je rám, v ktorom sú naťahané pílové listy. Ten rám chodí hore-dole a proti tým pílovým listom sa pomaličky posúva kmeň stromu. Ale ten fígel je práve v tom, že ako sa ten kmeň posúva. Ten stroj si ho samozrejme podáva sám. Na to tu máme tieto dva válce.
ktoré sa spustia tak, aby zovreli ten kmeň. Oba mlyny boli niekedy v 20. a 30. rokoch prebudované na pohon transmisný. To znamená, že vodné koleso nepoháňa priamo žiadny zo strojov. Poháňa cez prevod dlhých riadel, z ktorého sú potom už jednotlivé stroje poháňané plochými remeňmi. Na tomto dolnom mlyne tá posledná prestavba prebehla dokonca až v roku 1938. Je zaujímavé, že v tom čase už kamenné mlecie zloženia boli dávno, dávno prekonané. Vo veľkom ich nahradzali ich valcové mlecie stolice. Ale to mletie v tomto regióne už bolo zrejme v úpadku. Už dochádzalo k veľkému úbytku obyvateľstva v tých dedinách proti prúdu. V Podbili naopak fungoval pivovar, ktorý im ten jačmeň z tých horských polôch zamieňal za kvalitnú múku, ktorú dovážali po železnici tí majitelia toho pivovaru. Čiže tá potreba toho mletia postupne klesala. Oni, tí majitelia, sa snažili nejakým spôsobom ešte udržať tú prevádzku aj tou čiastočnou modernizáciou, ale už si nemohli dovoliť investovať naozaj moderné stroje. Ani by to úprimne povedané pre ten veľmi obmedzený trh tých troch obcí nemalo nejaký zmysel. Čiže tak sa stalo, že po prestavbe v 30. rokoch obnovili alebo znovu postavili stále len archaické kamenné mletie zloženie. Hoci doniesli niekoľko modernejších čistiacich a triediacich strojov, ku ktorých zapojeniu do prevádzky už ale nikdy neprišlo. Lebo vypukla druhá svetová vojna, mlynárstvo a vôbec nakladanie s obilím je počas vojen veľmi prísne kontrolované, čiže ten ďalší rozvoj závojných veľmi neprichádzal do úvahy. No a po vojne jednak bol všeobecný nedostatok stavebného materiálu a na obnovu a ďalšiu výstavbu týchto mlynov jednoducho nebol pridelený stavebný materiál. No a po nástupe komunizmu už to zobralo rýchly spád. Mlynárstvo ako stav bolo v princípe cielene likvidované. Väčšie mlyny boli znárodňované a menšie mlyny boli likvidované pod rôznymi inými zámienkami. No dobre. A teraz nám tento veľmi jednoduchý odsýpací automat už dávkuje zrno, ktoré padá samočine do kameňa. A vlastne nastavovaním množstva zrna na spáde, to znamená, že koľko zrna mi ide medzi kamene a medzery medzi kameňmi, si ja nastavím, ako jemno to bude námleté. Treba ale vedieť, že žiaden mlyn nemelie múku. Žiaden mlecí stroj. Všetky mlecie stroje šrotujú. Múky sa získavajú vysievaním tých šrotov. A ten prvý chod je vždycky vlastne iba hrubý šrot. Lebo našim cieľom je vyrobiť čo najmenej prachu. Samotný mlyn znárodnený síce bol, ale takým spôsobom, že o tom tí majitelia možno nakoniec ani nevedeli a počase bol zase pod znárodnenia vyňatý pod podmienkou likvidácie zariadenia, k čomu našťastie, ako vidíte, tiež nedošlo. Ale nakoniec mlecí stroj prestal mlieť jednoducho preto, že oni ho zodrali v prevádzke natoľko, že už nebol schopný mlieť ďalej a už sa im neoplatilo ho ďalej opravovať a pila skončila o pár rokov neskôr úplne rovnako. Stroj píly jedného dňa už nebol schopný dorezať kmeň, ktorý v ňom bol vložený.
dosky, ktoré už boli rozrezané, boli ich oddelené od zvyšku kmeňa, odvezené a v stroji vlastne zostal na ďalších 20 rokov zaseknutý nedopílený kmeň. A ďalšie dve desaťročia ten mlyn bol vlastne ponechaný na pospas osudu a postupne a čoraz rýchlejšie sa rozpadal za občasnej drobnej dopomoci jednak nejakých okolejdúcich a turistov a vo väčšej miere asi aj filmárov. Horný mlyn bol síce vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku ešte koncom 70. rokov, kedy žila posledná majiteľka, ktorá ho dokonca predala štátu. Ale socialistický štát sa o takýto druh pamiatky na takomto mieste jednoducho nedokázal postarať. A na konci 70. rokov ten mlyn už taktiež bol na hranici svojej fyzickej existencie, za ním sa zosunul svah, ktorý ho zavalil prakticky po spodnú hranu tej šindlovej strechy a tá váha tej zosunutej zeme ten zrub odtlačila zo základov. Za tejto situácie v roku 1980 bola zorganizovaná prvá dobrovoľnícka brigáda. Vtedy legendárni dreveničiari, ktorí pôsobili na mnohých iných lokalitách na Slovensku a svojím spôsobom ukázali cestu týchto dobrovoľníckych aktivít aj do budúcnosti a dodnes ako keby čerpáme z tejto tradície. To bola skupina vlastne vtedy mladých ľudí, ktorí mali ich vzťah aj k prírode. Veľa z nich boli horolezci, lyžiári, bežkári, chodili do prírody v lete, v zime. O tejto lokalite sa vedelo, že teda by potrebovala nejaký zásah. Na začiatku si na to nikto veľmi netrúfal, lebo jednak Horný mlyn bol už vtedy oficiálne chránená pamiatka. A jednak to neboli len nejaké malé seničky, boli to veľké drevenice, navyše s tou technológiou zložitou. Ale predsa len teda v tom septembri 1980 bola zorganizovaná prvá brigáda, ktorá trvala 2 týždne. Začínalo ju pár ľudí, ale už len to, že sa niečo začalo diať, bolo pre veľa ľudí tak zaujímavé, že do konca tej brigády prišlo oveľa viac ďalších ľudí a teda holými rukami ten Horný mlyn vlastne zachránili od najhoršieho, prinajmenšom prevyšli jeho skaze. A ďalší rok, už sa o tom aj niečo písalo a tak ďalej, tak tie brigády už boli zase ešte úspešnejšie, tak tí najväčší fanatici a sa vlastne odhodlali, že tak skúsme sa pozrieť na ten dolný mlyn, on už je síce zrútený, ale tak poďme sa pozrieť, že či by sa ešte dačo s tým nedalo predsa len spraviť. No a skončilo to nakoniec tak, že tú zrútenú stavbu z veľkej časti rozobrali až na základy, ktoré vlastne tiež boli zrútené. Vymurovali sa nové základy aspoň v rohoch tej mlynice, aby sa teda na to mohol postaviť zrub. A naozaj ten mlyn bol úplne od základov postavený na novo až po hrebeň strechy. A vďaka tomu tie stavby, aj keby sa už nič viac nebolo spravilo, tie stavby vďaka tomu mohli ďalšie 10 ročiach prežiť. Keby sa tento zásah, ktorý nebol realizoval, tak dneska tu nesedíme v tejto izbe, lebo proste ten mlyn by sa bol zrútil, tu by nebolo nič. Tu by bol mladý les a niekde v tej húštine by trčal hrdzavý stroj Gátra. Takže veľa ľudí vlastne zrazu uvidelo, že to má zmysel. Lebo to je najhoršie, keď všetci uveria, že vlastne nemá zmysel nič robiť. Hej. A čakať proste, že niekto iný príde a niekto to spraví, nejaká inštitúcia. A myslím si, že toto inšpirovalo aj neskoršie podobné akcie, ktoré už teda boli nezávislé na Slovenskom zväze ochrancov prírody a krajiny. Vrátane napríklad akcií Stromu života a dneska s presahom napríklad do hradárskeho hnutia, lebo to sa už nedá inak nazvať. My máme na Slovensku vyslovene fenomén hradárov. Každý druhý hrad má svoje občianske združenie, kde ho dobrovoľníci opravujú. A vzhľadom na počet našich hradov by to aj nebolo možné urobiť inak. A zase za tých posledných 10, 15, 20 rokov bol týmto spôsobom urobený obrovský kus práce. Veľký turista a horolezec bývalý, tak my sme vlastne každú tú voľnú chvíľu trávili niekde na túrach. A Kvačianská dolina to bola taká obligátna túra, každý rok sme ju museli aspoň raz absolvovať.
Takže vďaka tomu som ja vedel, že toto miesto tu vôbec je. No a ja s mojimi novými spolužiakmi, keď som nastúpil na strednú školu, tak sme tam mali novú partiu. A veľmi dobre sme si sadli a keď sme kúli plány na to prvé spoločné leto, tak ja som si spomenul, že viem o tom, že na Mline fungujú takéto strážne služby. No a vďaka tomu som začal postupne prenikať do toho, že čo to tu vlastne je, ako to funguje a aká partia ľudí to tu robí, ako to robia. Veľmi sa mi páčilo, že tu sa od začiatku kladol veľký dôraz na tie pôvodné autentické postupy pracovné a že tu pracuje tradičnými tesárskymi nástrojmi ručne. Keď som ja prišiel, tak tu tie časti tej technológie vlastne trčali rozlámané, zhrdzavené z bahna. A kto vie prečo, mne sa vlastne zdalo, že ono tu vlastne skoro všetko je, že to treba iba trošku vyčistiť a tie drevené časti, akože áno, tie sú úplne zhnité, tie samozrejme spravíme na novo. Tak my sme si vlastne mysleli, že my nájdeme toho, kto to vie a toho sem dotiahneme a budeme hľadať nejaké zdroje, ako to teda zaplatiť. A veľmi rýchlo sme teda samozrejme prišli na to, že toto očakávanie je od začiatku chybné. Čiže vlastne v čase, kedy som ja začal pátrať po nejakých akože starých majstroch, ako by sme dneska intuitívne hľadali niekoho takéhoto, tak už predsa nebolo reálne nikoho takého s reálnou skúsenosťou nájsť. Tak sme kúsok po kúsku začali teda vyhrabávať túto tie prevody z bahna a zisťovať, že čo teda bude treba všetko spraviť na novo a postupne sme teda naozaj robili nový hriadil vodného kolesa, nové kríže toho hlavného prevodového kolesa, ktoré na tom hriadili s vodným kolesom. Tam boli základy ložisk, betónové boli úplne zničené. Čiže takto kúsok po kúsku sme to robili a videli sme, že áno, no tak pomaly to ide. Dnes oblasti nie sú žiadnym nehybným múzeom, ale priestorom, kde sa skutočne žije, takmer ako kedysi. V jedinej izbe storočného mlyna sa dá na peci variť i spať a voda sa nosí vo vedrách z prameňa. Kúpeľňa je pod haťou a spálňa na sene. Drevené vodné koleso sa krúti od rána do noci a práca vody poháňa pôvodné stroje schopné skutočne konať prácu, na ktorú boli postavené. V priestoroch, ktoré boli zavalené znitými troskami, kde sa preháňal vietor a panoval rozklad, sa krútia mohutné ozubené kolesá, svieti elektrické svetlo a sype sa múka aj piliny. Pod skalou za mlynom sa z miesta, kde skutočne stávala vyhňa, opäť ozývajú údery na kovadlinu. Do tej miery, ako je to dnes vôbec možné, je obnovené aj okolie mlynov s hospodárením na lúkach, v záhradke, s kozami, sliepkami, kačkou aj mačkami. Počas celého roka sa tu striedajú ľudia z rôznych kútov Slovenska, najrozličnejšieho veku a profesií, ktorých spája láska k tomuto miestu a vôľa spraviť niečo pre jeho zachovanie aj pre ostatných. Práve oni majú v rukách pokračovanie tohto zázraku aj v budúcnosti. 40 doterajších rokov nám dáva istotu, že zázraky sa dejú. Vďaka za ne tým, ktorí a ktoré sa o ne pričinili.